OK, čaute lidi u tohto videa a dneska si tu urobíme opening polovicu Brawl Passu, ktorého už konečne mám. Plus si v tomto videu získame aj Charlie a vybereme si Squad Buster Shelly skin. Už je tu free v shope, tak nezabudnite si aj vybrať. A ja som myslel, že sa mohli spustiť na ten opening a najprv som začal kredit. Takže tak a 3, 2, 1 otvoríme Charlie. Let's go, máme ďalšieho brawlera. You can't resist my ďalšie charm. video si zahráme za Charlie a počujeme na 403. Takže legendárku ideme otvárať a vyberáme si Ember a Chestrom, ale asi vyberem Ember. Berem Ember. Does anyone have a fire extinguisher? A teraz už ideme otvárať rovno, normálne. A tu máme takú pin a staropa. Vytik, OK, that's good. Aj, škoda. Coiny, blingy a ďalší starop. Super, epic. OK. Not bad, ale not good. Ďalší crazy, ďalší pin, ďalší starop. OK, rare. Nevadí, máme to ešte pred sebou. Coiny, blingy, staropa. Rare, nič, nevadí. Ďalšie crazy. Potom pin, starop. OK, rare. Blingy, starop. Super rare. Nevadí. Tu mám gemy vybraté z tých openingov. Coiny, ďalší pin a staropa. Super rare. OK. Inak na konci budeme mať 100% legendary, na to sa teším. Tu máme gemiky, takže hodí sa. A za Brawl Pass plus. Tu máme blingy, starop. Super rare, vadí. Ďalšie coiny. A ešte ďalšie coiny z Brawl Passu plus. New player icon. Staropa. OK, super, nevadí. A ďalšie kredity. A máme tu skin, ten si vyberáme na konci. Blingy, staropa, rare, nevadí. Ďalšie coiny. Ďalší skin, ten si tiež vyberáme na konci. A crazy. A sme pri konci, takže ja by som si vybral tento skin. Na Tika, takže let's go. Celý cool skin, budem hrať Tika. A vyberiem si aj tento skin, tiež cool. Robím si takto fotku na náhľad. A ideme na ďalší skin. Takže let's go. Tretí skin. Ďalší pin, hodí sa. A player title, druhý player title, ktorý mám. A ideme sa pustiť, alebo legendary starop si necháme nakoniec. A tu si ideme vybrať Squad Buster Shelly, let's go. A máme tunak, takže hneď tu equipneme. Máme tu pin, player iconu aj spray. A veľmi pekné. Hneď si ju tu dáme. A tu do pozadia. Máme ju tu. A ideme si ešte pozrieť Charlie. I stole your heart. 12 coinov máme. OK, that's good. A tu máme ešte Blinga Starop, OK, rare. A teraz ideme na Legendary Starop, takže dúfam, že mi tam pôjde dačo dobre. Keby mi tam padla legendárka, nebránim sa tomu. Takže uvidíme a let's go! Legendary Starop.
Poďme. 3. Počítaj som ju. 3, 2, 1. Bum. Poď. Aj, star powerka. OK, táto star powerka je dobrá. Táto je dobrá. OK, takže tak. Ideme sa ešte pozrieť star powerku. Tuto som aj chcel, aby som sa mohol healovať v tom jeho účku. A ešte si ideme vylepšiť Charlie. Na 7. A napíšte mi, ktorý je lepší gadget. Ale asi tento Spiders. Alebo... Nie, tento. Áno, keď som si to prečítal, že... Lebo tu nás sa dá vlastne sama do tohto, tento gadget určite berem. A... Ja si myslím, že by to pre toto video mohlo byť všetko. A rozmýšľam ešte, že si ju rovno dám na 9. Straight from the streets. Chcem ho mať v rankedoch. Lebo, OK, dá sa hrať. V rankedu už mám Diamond 1, som to dneska dal. A ja si myslím, že by to pre toto video teraz mohlo byť všetko. Takže zatiaľ, čau.